Raňajkovala si? Veď nie, na čo? Dobre vieš, že ja nikdy v živote neraňajkujem. Prečo by som to mala zrovna dneska meniť? Ako fakt. Ja nebudem dneska raňajkovať a potom si zober mi celý deň bude zle. No na čo by to bolo dobre? No len sa pekne najedz. Potom na oslave zješ všetko, čo uvidíš. Veď ale fakt nie som hladná. Poďme už. Ako povieš? To si potom pozriem na tej oslave. Nie, že mi tam spravíš hanbu. Tak ja vám teda ďakujem, že ste prišli, ale fakt, ja som tu medzi tými 4 stenami úplne sama. Konečne niekto ma prišiel pozrieť. No, čo vám ponúknem? Dáte si aj jesť? Veronika, počúvaj ma. Robila som kuracie prsia zapekané s broskyňou, so šunkou, so syrom, k tomu rýžu a hranolky. Dáš si? Tak ja by som si Veru dala koštovku. Tak doma si nechcela jesť? Ale veď ju nechaj. To nie je ako, že sa prišla najesť, alebo čo, to neber tak. Veď ja iba trošku naložím. Okoštovať. Dobre, a keď už si my dve ideme dať kávu, tak čo keby som vám dala aj koláčik? Iba tiež trošičku. Nechcem sa nejako chváliť, ale dosť sa mi podaril. No tak reku, keď už inak nedáte, teta. Okoštujem aj ten? Ty čo sa teraz tváriš, ako že ti doma nedávam jesť? Ale veď ju nechaj, keď je hladná. Ideš, mama, máš počúvať tetu. Teta, keď už mi budete krájať ten koláčik, tak si prosím 2 porcie, áno? Díky.